Dobrý večer, je tu sám, je to žena, je zo Slovenska, pracuje v showbiznise a tešíme sa, že je tu s nami. Neviem. Pokračuješ. Vážne? Áno. Počka, nie. Yes. Nie. Mišo. Fakt? Mám tu čest si s tajným hosťom tykať? Ja si myslím, že áno. Sme účinkovali spolu? Na koho myslíš? Na ňu. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.